výsledok a poprosím prvého pána Miroslava Kudeho o zhodnotenie zápasu. Z našej strany veľmi ani hodnotiť není čo. Snáď možno tam tá prvá tretina ešte relatívne splnila určité kritéria, ale potom to bol z našej strany katastrofálny výkon. Super, bol jasne lepší, či individuálne, technicky, korčuliarsky. Sme dohrali, ako som prišiel aj tým najlepšie stretnutie. Záverom, čo vyvodíme dôsledky. Tu si myslím, že domáci sa veľmi nemuseli nadrieť, aby nás ľahko sú porazili. Čiže to domáce víťazstvo je úplne zaslúžené a super, samozrejme gratulujem. No tak chceli sme do stretnutia vstúpiť aktívne samozrejme, ale tá prvá tretina nám nevyšla. Museli sme zvýšiť hlas v šatni, od druhej tretiny už to bol výkon, ktorý sme očakávali a v tej druhej tretine si myslím, že to boli lepším tímom a zaslúžene sme vyhrali. Vy ste to brali trošku tak, hecovali si tých hráčov, že práve o to tu ide, že je to pre nás dôležité, keďže ak by sme prehrali, tak to druhé miesto by sa nám dosť ďalilo aj ten súboj o prvé. Tak áno, chceme hrať v prvej trojke. Sme radi, že sme vyhrali, lebo pokiaľ by sme boli neúspešní, tak nám detva ujde. Takisto Michalovce sú hore, majú dosť veľký náskok, čiže chceme sa držať v tej prvej trojke, ako som hovoril, a to víťazstvo domáce si myslím, že nás posunulo trochu vyššie, respektíve bližšie k detve, čo sa týka bodov a chceme sa tam držať.